Z obrazoviek televízie Region vám želám pekný dobrý deň. Po krátkej letnej prestávke vítajte pri vašich, ale aj našich obľúbených športarenách. Budeme sa stretávať opäť každú stredu v našom klasickom vysielacom čase a vždy vám predstavíme jednu zaujímavú osobnosť. No a dnes sa vhupneme do vody, pretože to vyzerá pred začiatkom vodnopólovej Farmagrup Extraligy, dámy a páni, mimoriadne zaujímavé. Musím povedať, že sa rysuje naozaj v Košiciach jedna neuveriteľná vec a vodnopolová rarita, o ktorej vám chceme porozprávať práve v týme EŠKP Modrí draci Košice, Staré mesto. Dovolím si tvrdiť s vodnopolovou legendou, trénerom, človekom, ktorý sa venuje našim mladým, ale samozrejme bude sa snažiť nejakým spôsobom potiahnuť v sezóne, ktorá už začala slovenským pohárom v Novákoch a rovnako tak aj v Topoľčanoch nikým iným ako Karlom Bačom mladším. Toho poznáte samozrejme podľa prezývky Čačo. Vítajú nás, dobrý deň. Dobrý deň, pekný deň všetkým divákom. Teším sa, že si našiel čas. Ďakujem samozrejme za to, že môžeme trošku ťa približiť aj nielen teda vo vodnopolovej čiapočkách v bazéne, ale aj takto týmto príjemným rozprávaním. Hovoril som s Čičom alebo s Ladislavom Botlíkom, s ďalšou vodnopolovou veličinou, naposledy niekde okolo roku 1960 alebo 1961 sa stalo v Košiciach, že hrali vodní polisti výlučne, ktorí boli narodení alebo ktorí boli jednoducho z Košic. Tebe sa pred začiatkom novej sezóny podalil vodnopolový unikát, alebo naozaj vodnopolová rarita. Dal si dokopy manšaft okolo Modrých drakov, chalanov, ktorí sú výlučne z Košic. Dosť nedocenená záležitosť, alebo táto informácia, ktorá uzrela svetla len pred pár dňami. Ako sa ti to vlastne podarilo? Tak určite k tomu prispeli aj možno nejaké okolnosti okolo vývoja v samotných kluboch. To znamená, v tých minulých sezónach sa či už v ČA Hornec alebo v EŠKP Modrých drakoch podarilo vždy angažovať aj nejakých iných hráčov, čo sa týka či už z iných miest, alebo hráčov, ktorí aj keď dlhšie žili v Košiciach, ale nepochádzali priamo z Košic. No a zrejme aj tá jednak tá finančná situácia v tých kluboch prinútila viacej hľadať tých hráčov priamo z tých Košíc. Je to určite ekonomickejšie, ale na druhej strane, ja hovorím, to košické vodné polo je známe tým, že Košice sú baštou toho slovenského vodného pola a preto si myslím, že je to pekné mať takéto mužstvo v Košiciach vyskladá na len sračov, ktorí sú narodení v Košiciach. No ale teba fanúšikovia, tí, ktorí chodia na polo a vôbec u ktorých polo rezonuje, predsa len poznajú práve s tým ČA Hornec Košice a boli o to prekvapení, že, alebo prekvapenejší v úvodzovkách teda, alebo zaskočenejší, keď sa dozvedeli, že Čačo ide práve na hosťovačku posilniť vlastne košického konkurenta do drakov. Ako to vlastne celé sa zbehlo, ako to ty vnímaš s odstupom pár dní, týždňov? Tak možno v posledných rokoch si tí ľudia viacej spájali to moje meno s Hornec, pretože po v angažmanu v zahraničí som sa vrátil práve do ČA Hornec Košice, ale dokiaľ tu nebolo ČA Hornec Košice, tak všetci hráči, aj tí, ktorí sú dneska v tomto mužstve EŠKP Modrých drakov, tak všetci sme v podstate vyrastali v ešte vtedy Červenej hviezde, neskôr v športovom klube Polície. Čiže ak by som to tak mohol rozdeliť, tak fakt tá moja kariéra v rámci slovenského vodného pola sa dá rozdeliť nielen veľký čas som určite strávil aj v tom EŠKP Košice. No a situácia sa vyvinula tak, že zmenil som to pôsobenie, uvidíme ako to bude ďalej. V rámci určite ma oslovila aj to, že spolu s Pavlom Komiatým alebo Janom Šurimom sa podielam aj na vedení tohto tímu, takže to opäť nejaké možno aj prejavenie nejakej tej dôvery, aj keď na druhej strane musím uznať, že alebo povedať, že bude to určite oveľa, oveľa ťažšie obhajovať titul ako po minulé roky, pretože podmienky sa zmenili alebo sa vyrovnali aj v rámci toho slovenského vodného pola. Ukázal tomu aj slovenský pohár. Tie ekonomické podmienky v rámci klubov sa opäť nejak vyrovnali, čiže tá súťaž si myslím určite bude dramatickejšia. Ale ja verím, že o to viacej budeme chcieť, ak sa hovorí my Košičanci, ukázať, že máme na to. Ja verím, že chlapci dokážu sklbiť tie svoje pracovné povinnosti s tými tréningami tak, aby sme uhrali fakt čo najlepší výsledok. A aj keď opakujem, že bude to oveľa ťažšie ako po minulé roky, ale určite
budeme sa chcieť pobiť o titul. No, obhajovať naozaj bude veľmi náročné, pretože videli sme aj na pohári v Topolčanoch a v Novákoch, že naozaj domáce Nováky poriadne sa vyzbrojili, rovnako tak treba hrátať aj zo Slaviovka Bratislava, takisto aj s týmom ČA Hornec Košice. To bude naozaj veľmi, veľmi silná štvorka, ale určite to bude veľmi zaujímavé aj z pohľadu Modrých Drakov, pretože to, čo ste vlastne získali nejakým spôsobom pred rokom a pred dvoma, sa vám teraz obhajiť nepodarilo. V Novákoch tu prišla teraz prehra 4-12 s domácim tímom KVP Nováky. Určite sú kladené nejaké nároky na teba, na Palakomiatyho, rovnako tak aj na Janka Šurima, potiahnuť to mužstvo smerom dopredu. Hovorí sa, že s jedlom rastie chuť. Sú tie očakávania u Drakov pred začiatkom novej sezóny vodnopolovej Farma Grubek Stroligy najvyššie, alebo je tam alebo? Nie, ja si myslím, že každý, kto aj vstupuje do nejakej súťaže, tak by si mal dávať tie najvyššie ciele. Ja nikdy som nemal rád alibistov, ktorí možno sa chcú vždycky len nejak schovávať, takže určite chceme, aby ten titul ostal v Košiciach, ale ako som už povedal, bude to o mnoho ťažšie. Ja verím, že ľudia si nájdu cestu na tie tribúny ešte väčšom počte, ako tomu bývalo, aj vďaka tomu, že sa jedná fakt o čisto alebo rizo také košické mužstvo. A my sme išli aj do toho pohára s tým, že sme ho chceli vyhrať. Žiaľ Bohu sa nám to nepodarilo. Zápas mal taký priebeh, aký mal, ale musím uznať, že Nováky boli v tomto zápase lepšie aj napriek tým okolnostiam, ktoré ovplyvnili zápas. Treba však podotknúť, že my sme v podstate mužstvo kompletné, tak ako sme nastúpili v slovenskom pohári, sa prvýkrát zišli len 4 dní pred slovenským pohárom, pretože hráči ako Miro Grudka, Sebastian Naď pôsobili alebo boli v Kanade alebo v Amerike, takže docestovali, hovorím, 4 dní pred zápasom. Takže aj my sme nemali nejaký veľký priestor na to, aby sme sa zohrávali. Predsa tí nováčanci majú dobre skombinované mužstvo, mládežníci, juniori, ktorých majú fakt kvalitných. Určite tu sú tam chlapci, ktorí budú tvoriť aj súčasť reprezentačného tímu. Predsa boli, si myslím, že už dlhší čas pokope, ale hovorím, o to väčšia výzva pre nás všetkých, či už trénerov, hráčov alebo funkcionárov. No, krátko pred začiatkom sezóny som sa bavil aj s viceprezidentkou inžinierkou Alenou Harčarikovou, ktorá povedala, že chce mať mužstvo teda z Košičanov dať dokopy čo najviac hráčov teda z metropoly východu a samozrejme nepustiť to ani Bratislave, ani Novákom. Predsa len tie očakávania teda má do istej miery naozaj vysoké. Tí televízni diváci, ktorí možno len tak trošku okrajovo sledujú to vodné pólo, povieme im o tom a rozmeníme na drobné, čo si vlastne hovoril. Sledovali sme dve skupiny, v jednej v Topolčanoch boli 4 manšafty, v tej druhej boli 3 manšafty. Tým Modrých Drakov hral so Žilinou, takisto aj s Topolčanmi porazil tým ČA Hornec Košice a postúpil do finále, kde hral s Novákmi. Dlho očakávané finále, dá sa teda povedať, medzi ČA Hornec a medzi Drakmi a medzi Novákmi. Hralo sa v nedeľu na obed. Vstupovali ste teda naozaj do toho zápasu pred televíznymi kamerami s veľkými očakávaniami. Pred týmto finále prišiel tvoj brat Tomáš Bačo vlastne posilniť Modrých Drakov, aby to nejakým spôsobom teda ste dotiahli do víťazného konca. Lenže po tom prvom striedaní do tej 3. 4. minúty to bolo 0-0, sa tam odohrala zaujímavá situácia, keď ho rozhodcovia vylúčili dokonca bez náhradníka. Znamená to, že ste hrali oslabený celé 4 minúty, počas ktorých vlastne si nováčania vybojovali ten náskok 4-1 a prakticky ho zveľaďovali až do konca toho stretnutia. Najvyššie ty, Lukáš Košik a takisto aj Martin Šuster ste nepremenili 5-metrové hody, takže dá sa povedať, že tento moment, o ktorom hovoríme, milí televizní diváci, do veľkej miery, do značnej miery ovplyvnil vlastne ten zápas. Potom sa k tomu pridal aj rozbitý z Mira Grudku a už, ako sa vraví, už sa to navaľovalo. Tento moment výrazne ovplyvnil celé dianie v tom pohári. My sme v podstate začali zápas bránením alebo ubránením prvých dvoch presilových hier alebo dokonca prvých troch. Potom sa, ako si uspomínal, následne k tomu pridalo to štvorminútové vylúčenie, čiže my sme, dá sa povedať, prakticky celú tú prvú štvrtinu hrali v oslabení. Nielen to, že nováčanci si získali ten náskok, ale určite je to aj vyčerpávajúce hrať o jedného menej. Je pravdou, že v ďalšom priebehu zápasu sme mali šance a fakt malo kedy sa stáva, že by sme nedali alebo že by niektoré mužstvo nedalo 3-5 metrové hody.
či som to bol ja, Maťo Šuster alebo potom Lukáš Košiš, ktorý dokonca ani nevystrelil. Ale už aj v tomto čase, kedy sme mali k dispozícii tieto pokutové hody, tak ten zápas si myslím, že už v tom čase bol aj tak nejak svojím spôsobom rozhodnutý, aj keď sme sa nezdávali. K tomu ešte hovorím ten rozbitý nos Mira Grudku, ktorý v tomto zápase ukázal, že má ešte stále tú streleckú potenciu. Takže ten zápas nám nevyšiel, aj napriek tomu, čo sa stalo, hovorím superovi blahoželám a si myslím, že vyhrali zaslúžene. Boli fakt dobre pripravení, hrali pred domácim publikom, takisto tam boli veľké očakávania, pretože Novácke vodné polo takisto už dlhší čas nezískalo nejakú trofej a takisto treba zablahoželať aj vedeniu Nováckeho tímu, že dokázalo nejak opäť prebrať to Novácke vodné polo, zohnať nejaké finančné prostriedky k tomu, aby vedelo vyskladať to mužstvo, pretože fakt tie financie sú dneska alfa omegou a v podstate ich mužstvo už minulého roku, ktoré bolo tvorené len mladíkmi, dokázalo konkurovať v tých zápasoch či Slavy, UK Bratislava alebo aj Modrým drakom, ak si pozrieme výsledky z minulého ročníka, tak aj proti, ja to poviem tak, nabitému mužstvu Drakov alebo Bratislave hralo častokrát vyrovnanú partiu, nehovoriac o tom, že tam prišli ďalší takí hráči ako je Peťo Nižný, Juraj Zaťovič alebo Marek Tkáč, takže traja hráči do základnej zostavy pri 7 je to v podstate polovica mužstva, tí mladší sú o 5 rokov starší, takže majú to dobre vyskladané, ale hovorím, určite im nebudeme nič nechávať zadarmo a verím, že najbližší zápas, ktorý nás čaká v lige, a to je 15. novembra, dopadne pre nás určite lepšie. Určite to budú chcieť aj všetci chlapci, pretože ten taký možno aj hlavný dôvod, prečo sme sa dali dokopy, je fakt aj ten, že chceme ukázať, že vieme hrať to vodné polo, máme chuť hrať to vodné polo a určite nechceme sklamať ani našich funkcionárov, ale ani tých fanúšikov Košického vodného pola. Áno, Nováky, povieme našim televíznym divákom, po roku 2005 získali 12. Slovenský pohár, je bez zaujímavosti. A je to pekné, že tieto naše vodnopolové legendy, nazvime ich ty, rovnako tak v bráne Michal Gogola, ktorý je manažerom KVP Nováky, Peťo Nižný, ktorý prišiel posilniť KVP Nováky, je prezidentom tohto klubu a tento klub existuje pod tou značkou KVP Nováky vlastne od začiatku minulého roka, že nejakým spôsobom sa to posúva smerom dopredu. A je pekné, že tieto naše vodnopolové legendy doslova do písmena, tak, že sa snažia nejakým spôsobom potiahnuť aj tých mladých a z toho vznikne taká zaujímavá všehochuť, taký mix mladosti, skúsenosti, zdravosti a to by mohla byť aj dobrá pozvánka pre nový ročník pre divákov. Je to pravda, ja som vždy tvrdil, nikdy sa nedá vybudovať kvalitný tým, keď si niekto povie, že bude ten tým len z mládeže. Vždycky to optimum je vyskladať tým aj zo skúsených hráčov, aj z nejakej strednej generácie, aj z nejakých mladých. Samozrejme, Košické vodné polo tým, že tu boli kvalitné mužstva, veľa hráčov tu dochádzalo z iných miest, či už zo zahraničia, alebo ako hovorím, či už z Novák, Bratislavy, Žiliny a tak ďalej, tak troška možno tí košickí odchovanci dostávali menej možností, čo možno v najbližších rokoch sa aj ukáže, alebo sa ukazuje, že je tu ešte nejaká, ja to nazvem taká stará garda tých hráčov, ale chýbajú mladí hráči, ktorí by mali takú výkonnosť ako napríklad tí novácki juniori. Takže všetko zle na niečo dobré. Ja by som len chcel vyzvinúť to, že aj napriek tomu, že sme súperi a vo vode sa niekedy aj poriadne iskry. Ja chcem vyzvinúť to, že myslím si, že sme možno nejaká nová generácia hráčov, ktorí aj napriek tomu, že sú rivali, tak jeden druhého si vážia a vieme si navzájom po zápase poblahoželať. Nie sú medzi nami žiadne rozbroje. Nejaké rozbroje alebo nejaké nezmyselné naťahovačky, kto je lepší. Myslím si, že vieme si jasne povedať, áno, tento zápas vyšiel vám lepšie. Čiže myslím si, že aj po tejto stránke tá naša nejaká generácia môže ukázať aj v tomto, že to vodné polo sa dá robiť tak, aby si ho robil na maximum, ale zároveň, aby aj tie vzťahy boli korektné. Ďakujem pekne a do sezóny prajem veľa šťastia. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, končí sa dnešná Šport Arena. Ďakujeme a o týždeň. Dovidenia, do počutia.